Prečo naháňaš vysoké výnosy namiesto toho, aby si mal jasnú investičnú stratégiu? Keď iba lovíš vysoké výnosy, často skončíš s portfóliom, ktoré sa rozpadne pri prvom poklese trhu. Zapamätaj si, honba za výnosom sa nerovná investičnej stratégii. Príklad zo života? Klient, ktorý chcel rýchlo navyšovať výnosy, nakúpil to, čo práve teraz rastie. Technológie, krypto, umelá inteligencia. K tomu pár pákových pozícií. Áno, po 2 kvartáloch mal zisk plus 40%. No v 3. kvartáli trh korigoval a jeho portfólio išlo výrazne dolu. Výsledok? Stratil 2/3 svojho výnosu. Problém však nebol v investičných nástrojoch. Problém bol v tom, že nemali jasnú stratégiu, štruktúru a plán svojho investičného portfólia. Nemal pravidlo pre riziko. Nemal nachystané ďalšie zdroje, ktoré by mohol využiť na nákup pri poklese. Vďaka čomu by mohol zarobiť ešte viac. A čo to znamená pre teba? Ak si spravuješ portfólio sám, táto rada je pre teba. Urob veľmi jednoduché pravidlo a rozdiel si svoje investičné portfólio do 3 jednoduchých košíčkov. Prvý, likvidita alebo núdzový fond. To znamená portfólio, ktoré slúži ako železná rezerva, prípadne majú tam ďalšie prostriedky pripravené na mimoriadne nákupy v prípade korekcií, kedy nakupuješ lacno. Druhá časť portfólia je tzv. Jadro. To znamená, tam sú investičné nástroje, ktoré držíš dlhodobo. Tieto by mali tvoriť naozaj že značnú časť tvojho portfólia, okolo 60-70%. No a tretí košíček môžeš mať tzv. Satelitné investície. To sú práve investičné nástroje, v ktorých máš alokovanú menšiu časť svojich prostriedkov, ale s potenciálom vyššieho výnosu. Ak dodržíš toto jednoduché pravidlo, tieto korekcie ťa vôbec neohrozia. Naopak sú pre teba príležitosť. A v konečnom dôsledku ten výnos môže byť ešte vyšší. Takže prestaň naháňať výnosy a začni so stratégiou. Potrebuješ poradiť? Neváhaj a kontaktuj nás. Sme poradenská kancelária Babek & Partners a sme partnerom pre tvoje investície.